Vítajte na najobľúbenejšom sídlisku v Košiciach, na sídlisku Terasa. Dnes som si pre vás pripravil dvojizbový byt s veľkým potenciálom. Či už hľadáte štartovací byt alebo nehnuteľnosť na prenájom, táto nehnuteľnosť je určite pre vás. Rád vám ju ukážem. Poďte. Byt sa nachádza neďaleko Národného tréningového centra v Košiciach, kde budúci majiteľ môže využiť posilňovňu, reštauráciu, kaviareň, detské ihrisko. Ak sa vám táto nehnuteľnosť páčila, určite ma kontaktujte. Ahojte!